Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. Na väčšine územia máme konečne jesenné počasie, ktoré svedčí desivým príbehom. Preto sa v tejto epizóde pozrieme na príbeh, ktorý otriasol celou Amerikou. Hoci táto epizóda bude z tých kratších, pretože sme limitovaní množstvom dostupných informácií, na hrôze mu to nijako neuberá. Teraz nás už čaká mesto Laconia v New Hampshire a chladný november 1883. Keď ho v novembri 1883 opustila manželka, Thomas Simon začal víkendové opilecké hýrenie v meste Laconia v štáte New Hampshire s Jane Ford, manželkou svojho domáceho. Keď však v sobotu ráno došlo pivo, udalosti sa nečakane zvrtli a skončili hroznou trojnásobnou vraždou. Pán Stephen Andrews z Laconie, ktorý trpel nespavosťou, bol v nedeľu 25. novembra v ranných hodinách ešte hore. O 4. hodine ráno počul opakované srdcervúce výkriky, vychádzajúce z domu Jamesa a Rosy Rudyovcov na druhej strane ulice. Zobudil svojho syna a ponáhľali sa k susedom. Tam našli pani Rosu ležať na zemi pod predným oknom a silno krvácať. Úlomky skla na zemi naznačovali, že von prepadla cez zatvorené okno. Pani Rosa v agónii povedala: Som celá porezaná, vezmite ma niekam. Telo mala naozaj porezané na mnohých miestach, ale muži si po chvíli všimli, že rany nespôsobilo rozbité sklo. Vyzeralo to, ako by na ňu niekto zaútočil sekerou. Rany boli oveľa hlbšie, než by spôsobilo rozbité sklo, a silno krvácali. Pani Rosu opatrne odniesli do domu pani Filkate, ktorá bývala vo vedľajšom dome. Čoskoro na to uvideli, že z domu Rudyovcov stúpa dym. Pán Andrews zatelefonoval na políciu a hasičom a potom spolu so susedmi vošli dovnútra a pokúsili sa plamene uhasiť. V tomto momente sa na chvíľu zastavíme a ozrejmíme to, ako je možné, že človek v roku 1883 mohol volať na políciu. Historické záznamy naozaj obsahujú slovné spojenie telefonický rozhovor. A vďaka tomu, že sa prvá telefónna ústredňa v Bostone otvorila v roku 1877 a prvá komerčná americká ústredňa bola otvorená v roku 1878 v New Havene v štáte Connecticut, je naozaj možné, že pán Andrews telefonoval. Telefón bol vítaný vynález, uľahčujúci komunikáciu na dlhé vzdialenosti, a tak sa veľmi rýchlo rozšíril do celého sveta. Teraz sa už môžeme vrátiť k nášmu príbehu. Požiar domu našťastie rýchlo uhasili, ale muži boli zhrození tým, čo videli vo vnútri. Pod čiastočne zhorenou perinou sa nachádzali dve zohavené a zuhoľnatené telá, ktoré patrili pánovi Rudymu a jeho 13-mesačnému synovi Frankovi. Vo vedľajšej izbe pod slamennou postelou ležali zuhoľnatené pozostatky ženy, ktorá mala takmer odrezané nohy v kolenách. V drevenej skrinke v kuchyni sa našla ručná tesárska sekera, pokrytá krvou. Mŕtvu ženu nikto hneď nespoznal, ale čoskoro sa pán John Ford, ktorý býval nedaleko, prišiel pozrieť, čo sa deje. A s najväčšou hrôzou v nej spoznal svoju manželku Jane. Pán Ford mal všeobecne zlú povesť a nedávno ho zatkli za streľbu na chlapcov na ulici.
Jeho manželka zaplatila mestu kauciu $50, aby sa zaručila za jeho dobré správanie. Policajti si mysleli, že Ford by mohol mať spojitosť s týmto prípadom, a tak ho ihneď vzali do väzby. Predsa len zlá povesť v tom čase sama o sebe predpokladala zapojenie do zločinu. A na vzbudenie podozrenia bola viac ako postačujúca. John Ford bol Janiným tretím manželom. Ako 17-ročné dievča sa v Anglicku vydala za oveľa staršieho Clarencea Shaughnessyho, ktorý ju priviedol do Ameriky, ale čoskoro na to zomrel. Potom sa vydala za Williama Scalesa, úspešného majiteľa newyorského podniku. Manželia veľa cestovali a istý čas žili dokonca na Kube. Neskôr sa presťahovali do Laconie v New Hampshire a William Scales o nejaký čas tiež zomrel. Viem si predstaviť, čo už teraz iste napadlo mnohým historickým nadšencom, či sa Jane nezbavovala svojich manželov sama. Zdá sa, že Jane mala jednoducho smolu na mužov svojho života. U oveľa staršieho muža bolo pravdepodobné, že zomrie prirodzenou smrťou, a s druhým manželom podľa všetkého viedla spokojný, dobrodružný život. Takže by jej chýbal motív. Dôležité je, že sa nikdy nepreukázalo, že by ich smrť bola násilným trestným činom a Jane nikdy nebola podozrivá zo zločinu. Aby sme sa dozvedeli, čo predchádzalo Janinmu strašnému koncu, musíme povedať, že sa v New Hampshire ako dvojnásobná vdova vydala opäť. Tento raz za Johna Forda, stolára z Laconie. V čase smrti 59-ročná Jane Ford mala v Laconii všeobecne dobrú povesť. Bola členkou dámskeho pomocného zboru a učila v nedeľnej škole, v unitárskom kostole. Ale v poslednom čase upadala do opilstva a promiskuity, čo bolo možné vysvetliť neúctivým správaním zo strany manžela. V dome Filkejtovcov to vyzeralo, že pani Rosa Rudy zomiera, ale pod dohľadom lekárov sa našťastie čoskoro prebrala. V tom čase už prišiel do domu šerif Story so svojimi zástupcami a boli tam aj volení zástupcovia Laconie a ďalší vládni úradníci. Uvedomovali si dôležitosť svedectva pani Rosy a preto ju začali vypočúvať hneď, ako sa prebrala. Povedala im, že istý pán Thomas Seymon prišiel do ich domu včera popoludní okolo 1 a viezol na káre kufor. Nechcel povedať, čo v ňom bolo, ale spýtal sa, či ho môže nechať u nich na dvore. Pani Rosa súhlasila, aby ho tam nechal, kým sa jej manžel vráti domov. Seymon potom odišiel s tým, že sa vráti neskôr. Seymon aj pán Rudy sa vrátili okolo 5 hodiny večer a Seymon sa opýtal, či u nich môže zostať cez noc. Seymon bol ich priateľ a Rudyovci vedeli, že sa nedávno rozišiel s manželkou, takže nemali námietky. Rudy pomohol Seymonovi preniesť kufor do domu. Seymon povedal, že neskôr vysvetlí, čo je vo vnútri. V tú noc mal však Seymon problémy so spánkom a Rudyovci počuli, ako v noci chodí po dome. Potom, ako zvuky neutíchali, vstali a obliekli sa, potom išli zistiť, čo sa deje. Seymon bol príliš nervózny, aby mohol spať. Povedal, že si myslí, že počul ľudí, ktorí sa snažia dostať do domu. Pani Rosa nechala svojho manžela pokojne sa rozprávať so Seymonom a vrátila sa do postele. O nejaký čas ju prebudil náhly silný rachot vychádzajúci z kuchyne. Utekala do kuchyne, kde našla svojho manžela mŕtvého na stoličke s hlavou prevesenou cez operadlo. Skôr než sa ho stihla dotknúť, Seymon sa na ňu vrhol a zaútočil na ňu sekerou, ktorou jej takmer odsekol ruku. Udrel ju ešte raz a ona spadla na zem. Vtedy začalo plakať ich dieťa a ozbrojený Seymon sa k nemu vybral. Pani Rosa počula úder, ktorý dieťa zasiahol.
Simon sa vrátil s telom chlapca a položil ho vedľa pána Rudyho. Potom vzal perinu a položil ju na obe telá. Pani Rosa napriek nepredstaviteľnej hrôze predstierala, že je mŕtva, zatiaľ čo Simon lial petrolej na posteľ a na ňu. Keď zapálil perinu a utiekol, Rosa vyskočila s krikom, vbehla do prednej izby a skočila cez okno, pričom rozbila veľké sklo, aby sa dala na útek. John Ford povedal, že svoju ženu nevidel od predchádzajúceho piatkového večera. 2 alebo 3 noci strávila v spoločnosti Thomasa Simona. Polícia uverila jeho výpovedi a prepustila ho na slobodu. Narýchlo zvolaná porota koronera obvinila Simona z 3 vražd a začalo sa po ňom pátranie. Krátko po založení požiaru opustil mesto a predpokladalo sa, že smeruje do Plymouthu v New Hampshire, kde pracovala jeho manželka. Thomas Simon mal v čase vražd približne 50 rokov. Do Ameriky prišiel z Dublinu, keď bol ešte celkom mladý, spolu so svojím bratom, ktorý si v Bostone otvoril úspešný veľkoobchod s alkoholom. Thomas bol tichý a pracovitý. Stal sa z neho zdatný hotelový kuchár, známy medzi poprednými hotelmi v New Hampshire. V roku 1882 sa oženil s Johannou Welsh a usadili sa v nájomnom dome v Laconii, ktorý vlastnila rodina Fordovcov a kde došlo k prvej vražde. Simon však trpel alkoholizmom a depresiami a minimálne raz sa pokúsil o samovraždu skokom z mosta v južnom Bostone. V čase vražd Simon a jeho manželka žili oddelene. Predstavitelia mesta Laconia ponúkli za Simonovo dolapenie odmenu $500 a telegraficky informovali všetky okolité mestá. Približne o 4:00 popoludní prišla správa z Plymouthu, že Simona tam zatkli a v pondelok ho prevezú do Laconie. Simon poprel, že by vedel o akomkoľvek trestnom čine. V presvedčení, že požiar zničil dôkazy, povedal, že má v úmysle presťahovať svoj nábytok do Plymouthu a v sobotu v rámci príprav previezol kufor plný domácich potrieb k Rudyovcom. Vrátil sa do domu Fordových, kde spal až do 5:00 hodiny. Keď vstal, vydal sa pešo do Plymouthu, keďže nemal peniaze na vlak. Až vo štvrtok 28. novembra, na deň vďaky vzdania, sa Simon dozvedel, že dom Rudyovcov nezhorel dotla. Simon si uvedomil, že jeho výpoveď je očividné klamstvo a tak súhlasil s priznaním. Ako povedal John Ford, Thomas Simon a Jane Ford spolu strávili niekoľko nocí pred vraždami a obaja prepadli opilstvu. V piatok podľa všetkého celú noc pili whisky a pivo. V sobotu ráno sa pani Jane Ford spýtala, či majú nejaké ďalšie pivo. Keď Simon povedal, že nie, došlo k hádke, ktorá sa rýchlo zmenila na násilnú. Simon ju hodil na zem, nohou jej pritlačil na hruď. Keď zdvihol nohu, zistil, že pani Ford je mŕtva. V zúfalstve a v alkoholickom opojení sa rozhodol zabaliť jej telo do kufra a odťal jej nohy v kolenách, aby sa doň zmestila. Kufor naložil na káru a odviezol ho preč, aby sa tela zbavil. Simon netušil, čo s telom urobiť, a tak skončil v dome svojich priateľov Rudyovcov. Pomyslel si, že ak sa tam vyspí, ráno telo odvezie a niekde pochová. Od tohto momentu sa Simonov príbeh zhodoval s príbehom pani Rosy. Priniesol kufor do domu, ale nepovedal im, čo je vnútri. V tú noc Simon nemohol spať, pretože veril, že dom je obklúčený a že ho chytia. Okolo 3:00 hodiny ráno ho napadla myšlienka, že ak zabije Rudyovcov a podpáli ich dom, všetky dôkazy o jeho zločinoch tým zničí. Citujem. V okamihu, keď ma táto myšlienka napadla, som Rudyho udrel. Vysvetlil Simon polícii.
K vzneseniu obžaloby došlo 31. marca 1884. Keď bol Thomas Seymour obžalovaný z vraždy, súdna sieň v Lekónii bola plná a vonku stálo najmenej 500 ľudí. Seymonovi súdom určení advokáti sa sťažovali sudcovi, že je ťažké pokračovať v konaní, keď je ich klient rozhodnutý priznať vinu za vraždu prvého stupňa. Skôr ako súd prijal priznanie viny, Seymona vyšetrili doktor Bancroft z Concordu a doktor George Jelly z Cambridge v štáte Massachusetts, aby určili jeho príčetnosť. Po preskúmaní Seymonovho súčasného stavu, jeho minulosti a rodinného pôvodu, lekári dospeli k záveru, že neexistuje dôkaz o tom, že by bol v súčasnosti alebo kedykoľvek v minulosti nepríčetný. Jeho pokusy o samovraždu podľa nich prirodzene vyplynuli zo zhýralosti a alkoholizmu, ktorým sa oddával. Seymonovo priznanie viny bolo prijaté a bez súdneho procesu bol 17. apríla 1885 odsúdený na trest smrti obesením. Keď sa čítal rozsudok, Seymonova manželka ho objala a začala vzlikať. Je to v poriadku, povedal jej. Môj rozsudok je spravodlivý. Pôjdem na šibenicu ako vrah. Seymour sa vrátil do väzenia, aby počkal na svoj trest. Bol uznaný vinným z vražd prvého stupňa. Thomas Seymour v noci pred popravou málo spal. Bol hore ešte po polnoci. Pil kávu a fajčil cigary. V to ráno nejedol žiadne raňajky a potom, ako mu otcovia Barry a Henry udelili posledné pomazanie, ho odviedli na šibenicu. Thomas Seymour, verný svojmu slovu, zachoval pokoj až do poslednej chvíle a bez myhnutia oka sa stretol so svojím osudom. Rosa Rudy napriek ťažkým zraneniam útok prežila, ale už nikdy sa z neho nespamätala. Nevinné obete vraždy, 13-mesačný Franky a jeho otec pán Rudy, boli pochovaní v jednom hrobe. Ich náhrobný kameň, poznačený časom, dodnes stojí a nesie okrem mien a dátumov aj nasledujúce verše. Môj manžel a dieťa odišli na odpočinok. Ich nebeský otec to považoval za najlepšie, vziať ich z tohto hriešného sveta, aby prebývali s jeho anielmi v nebi. Spomeňte si na mňa, drahý manžel a dieťa. Ďakujem, že ste si našli čas pre dnešnú epizódu a budem sa na vás tešiť pri tej nasledujúcej.